po dlhej dobe. No. Pri ďalšom videu, lebo nevieme, čo máme točiť, popravde, a Komentári. veľa vecí sa nám tu zmenilo. A máme tu nejaké nové člena, ktorý je vesí tuto. Hello. Čau. A samozrejme kamerujem ja. Obličej a proste tak rozhodlíme sa po dlhej dobe Natočiť nejaký video. Má tu takého fejkového papagaja na onom. No taká, že čiča. Podole. Cica. Tak. A môžeme sa vybrať niekde. Ktorým smerom pôjdeme. To nikto nevie. Naša krásna kozlica. Áno. Horí. Horí. Má takú dobrú čapičku. Kde Garfield? Lighting to do some Kde lighting. Garfield? Ešte tu máme jednoho debila. Ale to je taký ryšavý. Ale počkaj, poďme hore. Poďme hore. Takže... Ja samozrejme, toto ide za nami. Viacej takých veľkých členov našej hry. Aha, tam je. Tam je Čánok. Tam je čán. On si tam vonia kvetinky. No, jemu to vonia. Tu je náš nový černáky. Toto už sa ošíva. Nám neukazuj tu SPZ-ku do auta. No, radšej. Takto. Ale zase... Na prechádzku. No to už normálne. Tak. Ideme Ste- si... Naše Ideme mňa. tak na prechádzku. Naložíme našho milého Maxika. Taký vaj. To je iná školka. Išla si sa učiť do školky. Ona sa išla učiť do školky. Dobre, môžeme ísť ďalej. Pridávam kameramanovi. Škibidi. Ideme, buchne to tu, že bum, urobíme a ocitneme sa presne tam. Vybuchlo to, už sme tu. Aby to nebol taký dlhý. Lukáš sa tu hrá s mačkou. Zašli za nami. Budeme nejak takto. Natáčame zimy. Áno. Je to trochu Áno. zimatívne. Celo to budú viac vychádzať videa, ale my nevieme, čo máme točiť. Mali by sme, ale ešte bude taký špeciál, kde budeme loviť duchov v hôrke. To bude zajtra. Neviem, či zajtra, buď v víkende, ale proste bude to takou istou cestou tam. To proste taký mini špeciál. Tam pojeme na budúce. Čo robíš? Škibidi, Lukáš. Škibidi. Garfield už došiel. Už je tu aj A Garfield. Aha, už sa ide piť. Idú sa hrať. Dobre, tak asi neviem, čo máme točiť. Napíšte nám do komentárov, čo máme točiť. A to bolo také videjko len tak, že proste, že opýtať sa, že čo máme točiť. A proste, aby ste nám to napísali do komentárov konečne. A my to natočíme. Robíme challenge a také niečo. Tak urob taký bye pozdrav. Alebo, ja mám taký nápad. Škibiďák, počkaj, ja ho musím chytiť. Počkaj, zastavíme, lebo ide auto. Dobre, auto prešlo, mačky žijú. Takže, no Maxo, čo ťa napadlo? Maxo, čo ťa napadlo? Že píšte komentáre na PVHU. PVHU, ty kokos. Tak proste, Moon be like. áno, tak zatancuj niečo, lakelné. Nejaký bye pozdrav. A Lukáš, zatancuj ty niečo, jak škibidi. Poď škibidi tohle. Škibidi. Dobre, ja vám poviem. Škibidi toilet, dovidenia. Do počutia, lúčime sa s vami. Počkaj, ideme vás vyhodiť hore, tak lúčime sa s vami, dovidenia. Trú!